Čo s ním mám robiť s tým hajzlom veľkým? Pozri, on vleze dovnútra. Hľačku, alebo neviem čo. Vezmeme si poplipilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme, tak sa zatočíme. Čo s tým mám robiť? Kolo, kolo mlynské, za 4 rínske, kolo sa nám polámalo a do vody popadalo, urobilo bác. Už viem, čo mám robiť. Vezmeme si poplipilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme, tak sa zatočíme. Dobre, už viem, čo som s tým mal robiť.